Nikto nemôže povedať, ja som zlá na ľudí, lebo som big. Vôbec. Proste si zlý na ľudí, lebo si dead. Bodka. Aby som hneď to dal na pravú mieru, ja nemám žiadne tetovanie, ja som čistý papier, nechcem, nepáči sa mi to. A keby sa mi akože už páčia, tak to sú také tie malinké ornamenty alebo také, vieš. A potom samozrejme, že keď je chlap akože nabuchaný, má akože veľkú ruku, tak sa mi páči, rukáv sa to volá, vieš, akože vyzerá to dobre. Čo, ja si nad tým rozmýšľala už dlho? Určite. Aj idem. Chcem tetovanie. Dal? Veľa. Dal. Nie, nikdy v živote by som sa nedal tetovať. Akurát asi 2 týždne dozadu som nad tým rozmýšľal. Áno, ale také minimalistické tetovanie. No presne, také malinké by som si dal, ale proste nedal by som čo, že celý chrbát alebo tak, vieš, lebo potom vyrastieš. Mám tetovania? Mám zatiaľ 3. Rozmýšľal som nad tým, ale musí to byť... to je mladý duša. Krásne spomienky. Čo celý život budem za to, že je to v pohode. Fú, nie, ja som strašne premenlivý človek na to, aby som proste niečo mala na celý život. No, mám nejaké. Mám jednu kierku, dal by som sa aj potom určite kierovať zase znova. Ja už som aj potetovaná trošku. Toto sa mi tiež hrozne akože páči, ale čo keď hrozne priberieš, ono sa to roztiahne? Ocko nebol veľmi potešený. To chápem, konzervatívni otcovia rozhodne nebudú nadšení z toho. Mám jazvu cez celú ruku, takže už mám na sebe také nejaké označenie, tak som si povedala, že to vystačilo. Ja, okej, to je zaujímavé, ja mám tiež veľkú jazvu na nohe. Rozmýšľala som nad tým. Ale nejak som sa k tomu nikdy nedostala. Išiel by som. Už sa rok som sa rozhodoval a furt som bol taký, že niečo sa ti páči, ale nedáš si to na celý život, vieš? V sobotu som si robila tetovanie. Som si robila tetovanie, nájsť, že ona je tatérka. Áno. Aj mám v pláne. Určite by som si dala celý rukav. Niekedy som bol striktne proti tomu, ale... Chalanisko má hrozne epické oči. Také chladné, modré oči. Momentálne si myslím, že by som si niečo dal. Určite. Áno. Ja si na tým uvažovala teraz nedávno. Dám sa ešte toto. Rozmýšľal som nad tým, ale asi skôr niečo iba malé. Nie. Momentálne vôbec nie. Ne. Nemám tetovania a úplne by som chcela mať tetovania, ale mám panický strach z ich. Dal by som sa, jasné. Aj nad niečím rozmýšľam, aj mám nejaké návrhy, takže. Nie, ale rozmýšľam nad ním. Musím Romanovi napísať, že sa nechal potetovať. Pre 4 roky povedal, že možno. A teraz som vie, že sa nechal alebo nenechal. Dal by som si, ale nemám ešte. Nie, ale plánujem si dať. To ešte neviem, vždycky premýšľam, pretože ja mám každé tetovanie mám vlastne s významom. Takže čekám, až bude zase nejaký niečo významného. Jo, toto som počul tiež. Nechcela by som, ale dám si. To je proste tak, Ty to nechceš, ale ty musíš. Mám, no. Veľa. Mám tetovanie? Ja by šla hneď, kdyby ste mne to nabídli. Ja mám tady, na noze, na zádech, všude. Rozmýšľal som nad tým? Ja mám tetovanie. Úplne sa tomu nevyhýbam, ale ja neplánujem. Nie, mala som mať, ale bolo mi to zakázané zo strany doktorky. Tak, mám tetovaní asi 8. Prvá kerka bola vlastne, je to Keep Going. Potom mám jednorožca, však to je jasné, som jednorožec. Potom mám vytetované hory na stehne, lebo milujem snowboarding. Vyše 20 tetovaní. Toto sa mi hrozne páči, tieto kruhy. Ako nedám si to nikdy, keď to vidím na niekom, tak sa mi to hrozne páči. To na stehne mám Davida od Michelangela, čo je tá socha. Ešte tuto. Mám mačičku. To je vlastne takto čiarka, ide okolo celej ruky a toto je vonka. Je to vo význame, že pantarej, že všetko plynie. Mám tu napísané, že každý na svete má svoje sny a že si ich má uchovať v srdci. Fú, tuto mám Vafland. Vafland? Počkaj, čo? To neviem, či akože nejako ukážem, mám aj dlhý rukáv. Potom tu mám škorpión, akože som škorpión. A ešte tu mám svoje 3 zvieriatky, z času na čas potrebujem čas. To? Mám líšku? A inak nie, no. Lebo rodičia neboli spokojní s tým jedným. Mám mandalu na kotníku. Čo mám Mandaloriana na kotníku? A potom ešte kríž za krkom. Tu mám čerešne, tu mám slnečnicu, tu mám mandalu, tu mám mačku, tu mám jelenia a tu mám veľrybu. Mám mopslíka, lebo mám mopslíka. Na nohe mám lapač snov. Odporúčam nepoužívať lapač snov nikdy, hej? Ako máte, odporúčam vyhodiť. Je to proste nejaká forma mágie, ktorej úplne nerozumieme. Magic. A hlavne to nepomáha. Mám dátum mojej maminy. Tu mám iniciálky mojich najlepších kamošiek. Tu mám Don't grow up, it's a trap. Tu mám takú vetu, čo mi raz oco povedal. Tu mám tigra vytetovaného. A na krku mám zo dňa na deň vytetované. Adventure? Čo znamená za dobrodružstvo, keďže som taký dobrodruh. Moje nejobľúbenejší sú celkem paradoxne tí, ktorí sa moc nikomu nelíbí a nikto je nechápe. A to sú vlastne tady tyto dvě. Toto a tohle. V dnešní době vám neublíží braň, ale spíš lidi. A je to udělaný týmto stylem. To chápem. To je otazník, to som si dala, keď som bola taká trošku menšia a nevedela som sa nájsť. Mám rybu na nohe,
Lebo som ryba, akože znamenie. Boh, a ja som. Viete, čo to znamená? Absolútne nič. To znamená, že som priateľská? No tak, to by som nepovedal o sebe. To, aké ste znamenie, respektíve to, v akom mesiaci ste sa narodili, absolútne nič nehovorí o vašej povahe, i keby to sa dialo. Proste nikto nemôže povedať, ja som zlá na ľudí, lebo som bík. Vôbec. Proste si zlý na ľudí, lebo si bodka. Potom mám na chrbte, mám také dievčatko v vetovanom kruhu. Potom tu mám mandalu. Čo je mandala? Aha, proste antistresové kvietky na vymaľovávanie. Keď sa nudia, tak si vymaľovávajú kožu, potom sa osprchujú a môžu maľovať znova. Hej? Na ruku, tuto na predlakte. Také tie majské znaky, také, kde akože voda horí a také ako... Bolo by to pravdepodobne niečo malé, a možno na ruku. Možno by som si tam dal znak Manchester United, keďže som veľký fanúšik. Každý má nejaké svoje zvieratko, na ktoré sa podobá. A ja som podobám veľmi na tuleňa. Takže by som si chcela malého tuleníka vytetovať a je to taká pre mňa symbolika. A strašne sú cute. Toto asi môj dátum narodenia, keď už budem starý, aby som ho nezabudol. Ale rozmýšľam nad tým, že si dám na dlani potetovať. Nie, to nerobte nikdy. Nikdy sa nedajte tetovať na časti tela, ktoré sú normálne verejne viditeľné. Tvár, ruky, pretože hrozne veľa ľudí vás podľa toho hneď odsúdi. Keďže som kresťan, tak nejakú vec zo Svätého písma asi tu na predlakt. Môže byť. Keď včeli plast, taký holografický a takto po ramene. Vyzerá fakt dobre, ale asi, neviem, asi to by bolo také, že keď už niečo, tak poriadne. A takto, ale čas. Najbližšie v pláne mám na stiehnosť si dať vytetovať svoju mačku so psom. Dala by som si vytetovať niečo spojené so Slovenskom. Z tejto strany bude lev a z tejto bude tiger. Jak na seba vrčia. Také malé divadelné masky, ale takým nejakým atypickým štýlom. Bolo by to asi Golgota s nejakým určitým proste nápisom. Golgota je ten kopec, kde zomrel Kristus. Není to tady tak zlý nahoře? Cinta Van Gogha posledné slova, čo napísal v tom liste o samovražednom. Keby to bolo niečo malé a niekde, kde to nevidí. Chudák Roman má úplne tie isté problémy, čo ja. Dobehol tam na poslednú chvíľku a pozrite, aké má zaparené okuliare. Chudák, mi ho je ľúto, úplne viem, čo cíti. Na ruky som si chcel dať. Golo jebo. Ne. Aký reper to mal, vieš, že mal napísané ako buldozer. Akože ono to vyzerá super, vieš, keby to tak dobre vyzeralo akože navždy. Ale ono to tak nebude dobre vyzerať. Možno na ruky ešte nejaké kvety alebo také. Chcela som si dať na chrbát taký napis, ale to má teraz každý, takže tam si asi nedám napis. Toľko ľuďom som ešte na chrbte nemiel tetovanie. Aj si chcem dať vlastne na nohu, niečo, ale ešte neviem čo. Ja chcem mi taký šlabikár, ja chcem mať celú ruku proste. Áno, mám už naplánované takto okolo ruky vlastne a je tam nápis, že it's a good day. A chcela bych udelať kompletne úplne celý plný rukáv a spojiť to vlastne s ramenama a ešte s tetovaním, ktorý mám na zádech. To čiary budú pokračovať vlastne cez celý hrudník a krk. A pôjdu až na druhé plece. A chcel by som niekedy také haiku, že je to nejaký text, hovorí o nejakej budúcnosti, o nejakom úspechu. Tak chcel by som nejaký taký text si proste vytetovať niekde možno sem na cecok. Od krku až podstate po zádok. To bude taká palica. Hore bude ten odháňač či vyháňač zlých snov. No a tam okolo tej palici budú s takým čiarkovaným písmom napísané také najdôležitejšie mená v mojom živote. Úvodzovky. Koľko veľmi rád čítam. To som videl toto, že niekto chce také malinké úvodzovky. To sa mi páčilo. Ornament vlastne kvetový, spojený s takými geometrickými tvarmi. A bude to vlastne na boku na rebrách. Ako Hen 69? Asi nie. Keď niekto je umelec, tak nech si to dá. Na to musíš mať Google, nech pôjdeš úplne kdekoľvek. Všetci to uvidia. Keď to máš na ruke a už sa s tým nestotožňuješ, v pohode, zakrieš rukávom. Ale keď to máš na ksichte... Si nespravila, to je už moc také, že budem stará a bude mi tu bráska nejaký z bráska. No veď si úplne predstav, máš 70 rokov, vieš, a ideš k detičkám a máš proste dotetovanú tvár a celú, vieš, a je to také... Akože teraz je to cool, keď sme mladí, vieš, a kokos máme do 30, do 40, je jasné, že proste tetováčky sme drsní a lepšie zajtrajšky, hej, úplne kýl si dám na čelo. Určite na tvár neodporúčam sa nechať tetovať. Ako osobne mi to príde, že trošku prehnal. Keď si to dá nejaký chalanisko z hornej dolnej, tak mi to príde také, že na čo sa v podstate hrá. Nie. Na sebe nie. Na tvár nie. Nedala by som si potetovať tvár, nepáči sa mi to. Je pravda, že musí mať človek na to tvár? Podľa mňa tetovanie na tvár je pre takých ľudí, ktorí sú už proste potetovaní všade. Že už proste to, že sa potetuješ na tvár je už úplne uprd, že už to nič nemení, tak ktorý hej no. Asi nie. Ja mám rada tak svoj tvár, aká je. Asi nie. Maximálne, keby som bol už naozaj, že zahojený na zvyšok života, aby sa nemusel pracovať, tak asi vtedy. Že každý človek asi raz niekedy v živote má štádium, kedy potrebuje pozornosť, tak si dá tetovanie na tvár. No, to je pekné, lenže si po tomto štádium, kde potrebuješ pozornosť, skončí a to tetovanie, ak si nepôjde preč. Myslím, že to je každého vec, 100%, s tím, že dnešní společnost to prostě nebere. To i třeba já nemám potetované, jakoby, abych to dokázal skovat. Presne o tomto hovorím. Za jakékoliv oblečení s dlouhým rukávem. Nie.
to obmedzujúce v budúcnosti, podľa mňa. Na sebe to vôbec. Nepáči sa mi to. Takže to sa mi absolútne nepáči. Nie, to sa mi absolútne nepáči. Ani krk sa mi neľúbi. Mne osobne niektoré také tie menšie tetovanie sa mi možno páči, ale ja osobne by som si to nedala. Vieš čo, keby som nejaká gangsta, rapper alebo tak si nemám problém. Vieš čo, keď začnem rapovať alebo takto, tak určite si dám aj ja nejaké srdiečko alebo tak. Na tvár nie, veľmi sa mi páči krk, keď to pôjde asi po bradu, tak je to úplne super. Musia mať na to tvár. Ak na tvár, tak jedine takto sem. Že ak by som vedela, že by som kvôli tomu nebola odmietnutá v práci alebo tak. Presne to, čo som vravel, úplne to sedí. Napíš, že môže, aké tetovanie by ste si dali. Dan. Ďakujeme krásne za pozrite reakcie na YouTube. Vidíme sa pri ďalšom videu na Twitch TV. Skoro studio. Ora. Eď krásne.